Keď vám poviem, čo sa dneska všetko stalo, tak normálne odpadnete. Nikto nič, na chodbe proste ani jedna osoba. Tu sme fakt jediní, ktorí sa tu proste evakuovali a znovu začal ten alarm. Budúci týždeň už ideme na Bali. Nakoniec vyšiel kandidát, ktorý pôvodne som si nemyslel, nakoniec to bude kandidát, ktorého vyberieme. V škole z toho bol totálny škandál, všetci to tam riešili, učiteľky sa chodili pozrieť proste na moje nechty, že čo som si spravila za nechty. Je dosť možné, že táto časť bude pomerne chaotická. Ahojte, dneska máme pondelok ráno a my sme tu akurát vo švengu natáčania. Ja mám teda mokré vlasy, ešte si ich musím vyfenovať, takže mám trochu výbuch, ale práve teraz sme ešte dotočili nejaké posledné veci na praktickú časť pohovorov, ktoré vlastne dneska sú, alebo môžeme to nazvať praktická časť toho pohovoru pre vlastne rolu trénera. No a teraz sme to dotočili, ideme sa pustiť vlastne do strihu. Za 17 minút už vlastne je prvý hovor s nimi, taký uvítací vlastne do tejto praktickej časti, takže musíme fakt teraz ísť zamakať. Povedala by som, že docela dosť aktívny štart týždňa, takže som zvedavá, teším sa na to. Dneska budeme mať vlastne prvé výsledky. Takže mne sa klasicky vybil mikrofón, ale už sme vlastne začali. Tuto hore Eddie už telefonuje a má v podstate zahajovací hovor, takže musím byť trošku potišku, ale idem si sem vlastne sadnúť. Teraz som pripravovala ešte WhatsAppovú skupinu, vlastne cover, aby sa mohli, aby tam vlastne mohol prebiehať chat support počas tej výzvy, takže si to dám takto bližšie. Takže to máme teraz pripravené, no a idem vlastne ešte postrihať nejaké posledné videjka, aby sme to stihli, ale to by malo byť snáď rýchlo. Takisto dneska nám začína ďalšia skupina vo výzve. Tí už sú tam vlastne tiež všetci pripravení, majú to odomknuté. Už som im poslala aj v podstate také tie úvodné správy. Už vidím, že aj tuto je nejaká komunikácia, takže super. No a takto nám teda začal pondelok docela bláznivý, ale zároveň skvelý. Za chvíľu mi začínajú takisto aj hovory s ďalšími klientmi, takže dneska toho máme naozaj veľa, takže ja idem teraz rýchlo postrihať a pripraviť najviac, čo toho pôjde. A čo sa mi ešte včera podarilo, je vlastne dostrihať konečne aj vlog z Kuala Lumpur. Idem takto sem do toho YouTube, tak takto to mám vlastne nahraté, takže dneska to budem ešte optimalizovať, pridám si tam popisok a takto a konečne to mám proste hotové a teším sa na to. V podstate hneď potom pôjde von ďalší vlog z Bangkoku a potom ešte jeden mám natočený a toto je v podstate už tretí teraz v rade, takže teším sa, že konečne som sa k tomu dokopala. A v podstate inšpirovala ma k tomu, alebo respektíve včera som sa k tomu dokopala aj kvôli tomu, že videla som na storke jedna veľmi, veľmi šikovná baba, ktorá má na Slovensku a aj v Česku a teraz myslím expandovali dokonca aj do Nemecka, má svoju značku v podstate predplatného na spodné prádlo, volá sa to Mousse Lingerie, volá sa Sabina, bola dokonca aj vlastne v našom jednom programe minulý rok, čo sa týka ako marketingu. Veľmi, veľmi zlatá a videli sme sa aj tento rok v Da Nangu, keď aj oni tam mali nejakú cestu do toho Vietnamu. No a ona práve vydala, zase sa mi to vyplo. No a ona práve vydala svoj prvý vlog, ešte som ho nevidela, ale ako som to videla, tak som si povedala, že už sa k tomu musím proste dokopať, musím to postrihať, lebo nebola som trochu spokojná s nejakými zábermi z toho vlogu z Kuala Lumpur. Tak som to mala rozstrihané, potom som bola chorá, potom som sa k tomu nedostala a tak ďalej, takže bolo to docela také, že no, chápete, proste prestrel. Snáď to už teraz pôjde, proste nejako mi tu hapruje to svetlo. Každopádne, toto mám teda hotové, dneska to ide von, takže budem to vydávať a musím urobiť ešte možno nejaké reelsko alebo nejaké storička, aspoň aby na Instagrame som to akože dala do sveta. Takže toto je tento vlog, musím si samozrejme vyfenovať vlasy, lebo teraz proste mám výbuch, ja mám také vlnité, niekde sa mi robia také kučierky vlasy, takže proste potrebujeme to trošku dať, aby to bolo reprezentatívnejšie. No a čo som chcela povedať vlastne ešte k tej Sabine, tak určite vám hodím jej kanál aj sem do popisku. Taký ten jej content je viacej taký ako keby girly, proste taká ženská energia a tak. A veľmi sa mi to páči, moc jej fandím. Určite choďte pozrieť aj jej kanál, doporučujem to, ja si musím ešte pozrieť ten prvý vlog, ale som zvedavá, určite to bude super. No a práve ma to motivovalo teda dokončiť aj tieto svoje. No a dneska nás čaká pilný deň, mám tam teraz naplánovaných asi 6 hovorov.
ideme teraz toto postrihať rýchlo, aby to bolo. No a potom musíme ešte rozoslať vlastne pripomienkové správy na tie hovory, klasika, proste rutina a vyfenovať si tie vlasy samozrejme. A potom ideme do práce. S tým, že dneska ešte možno počas dňa sa bude dať niečo stihnúť, takže to budem asi pripravovať ten vlog, nejaké tie storíčka. Teraz akurát 13:17 a vlastne o 14:00 už mám prvý hovor, takže mám nejakých cca 40 minút na postrihanie, danie sa dokopy a rozoslanie správ, takže držte mi palce, ale extrémne sa teším, fakt nás čakajú obrovské veci teraz. Ahojte, práve teraz je pondelok večer a keď vám poviem, čo sa dneska všetko stalo, tak normálne odpadnete. Takže idem si tu láhnuť, teda respektíve sadnúť. Som extrémne vyšťavená a idem sa dať takto. Dnešný deň fakt som nečakala, že budem mať takýto spad, ako mal dneska a poviem vám, čo všetko sa stalo. Akože našťastie všetko v pohode dopadlo, ale chvíľkami by nebolo všetko jedno. Idem si zobrať vodu a hneď som tu naspäť. Tak, zoberiem si vodu a idem vám teda povedať, že čo sa dneska, prosím pekne, stalo. Asi pár minút po tom, čo som reálne dotočila ten klip, kde som vám hovorila, že začíname mať tie hovory, tak fakt snáď asi 5 minút na to sa zrazu spustil extrémny alarm. Začalo to tu všade proste zvoniť a najprv sme si hovorili, že či nejaká sanitka nejde vonku alebo tak. Proste potom sa stalo tak, ako keby vzúčalo, že proste keby bol nejaký poplach, proste ja neviem, že horí alebo niečo také. Tak rýchlo sme proste vyšli von na chodbu, že či niekto sa evakuuje alebo tak, lebo podobná príhoda sa nám stala už v Hongkongu, kedy sme sa evakuovali a nakoniec to bol plný poplach. Takže pozreli sme sa von, že či niečo sa deje. Nikto nič, na chodbe proste ani jedna osoba. Tak mi iba, že OK, že to je také nejaké divné, potom to zrazu prestalo ten alarm, tak mi, že OK, možno nejaký test alarmu alebo tak. Prešli 2 minúty, znovu alarm. Tak mi už, že proste fakt asi by sme radšej mali ísť, takže sme rýchlo si pobalili v podstate veci do tašky, nádal som rýchlo pasy, peniaze, mobily, notebooky, nabíjačky, všetky proste takéto tieto najdôležitejšie veci, čo človek proste nechce o ne prísť. Rýchlo som to nabalila do tašky a išli sme, lenže tým, že keď máte alarm a zdalo sa nám, že na chodbe je keby taký nejaký divný smrad, trochu z ohňa, takže už sme si povedali, že dobre, tak to určite podceňovať nebudeme. Stále by the way, nikto nikde nebol a výťahy chodili normálne, ale proste nikoho sme nevideli. Tak sme si povedali, že OK, ideme proste po schodoch, keď horí, nemali by ľudia chodiť vo výťahoch, tak ideme po schodoch. Z 31. poschodia sme išli pešo po schodoch, proste dole. Za celú dobu sme nestretli ani jednu jedinú osobu, ktorá by sa proste evakuovala. Proste bolo nám to docela dosť divné, ale hovorili sme si, že proste radšej ideme, že proste nebudeme to podceňovať, že sme sa skôr divili, že prečo to ostatní ľudia podceňujú. Šli sme 31 poschodí dole po schodoch. Čo bola výhoda, našli sme tam nejaké priestory, kde sme vlastne cez tie schody sa dalo ísť na takú tajnú terasu a kde ešte je taká neotvorená, je tam taká zeleň a takisto sme tam našli nejaký vstup do nejakého proste extrémneho bytu, ktorý ešte práve tiež prerábajú. Takže ako prešli sme sa. Už fakt pri tých posledných poschodiach normálne sa mi takto klepali proste nohy, že docela to bola makačka, jak sme išli dole. A došli sme dole a tam všetci v kľude. Jak keby sa nič nedialo. Tak my, že to sme fakt jediní, ktorí sa tu proste evakuovali, alebo akože nikomu sa nič nedie, že je alarm a nič. Ako... Takže, videli sme tam ešte jeden taký pár, ktorí tam boli s takými kuframi, vyzerali tiež docela tak zmetene, takže si hovorili, že tí sa asi tiež evakuovali. A bol to taký náš tajný ako keby tip, tak sme tam boli, pozerali, čo sa deje, či niekto niečo bude proste hovoriť alebo takto, lebo nie je tu nejaká taká recepcia, kde by sa človek úplne išiel spýtať, že čo sa teda deje, tak sme čakali. No a v tom, samozrejme nenatáčala som to, lebo však proste evakuujeme sa, nevieme, že čo sa proste bude diať. A oni boli takí tiež zmetení, tak my, že asi tiež sa evakuovali, tak tam čakali. Nakoniec sme zistili, že tam iba čakali na nejakého kamoša, takže boli sme fakt jediní, proste, ktorí sa evakuovali, čo je zaujímavé, proste nechápem, jak im to tu funguje. Tak chvíľu sme si tak hovorili, že OK, už nám začali aj tie hovory a tak, že tak proste ideme teda hore. Prišli sme hore
boli sme tu chvíľu a znovu začal ten alarm. A my, že to vážne, to si proste z nás robia srandu, tak znovu sme vyšli na chodbu, pozrieť, čo sa deje. Potom to prestalo, tak my, že proste asi nejaký test, neviem čo. Potom začal znovu ten alarm, proste už asi tretíkrát a my už sme si hovorili, že toto fakt není normálne. A takže sme sa snažili nejako pozerať, že to je nejaký test alarmu alebo tak, lebo stále nikde nikoho nič, nikto proste, jak keby bežne ľuďom zvoní proste alarm požiarny. Takže proste sme rozmýšľali, že či teda ideme preč, ideme pracovať niekam do kaviarne, alebo takto, ale potom to vždy proste nejako prestalo, nikto nič neriešil, tak sme si povedali, že to teda riskneme a keď ešte raz to zazvoní, tak proste ideme niekam preč. Našťastie odtedy to už nezazvonilo, takže náš boj o prežitie nakoniec bol proste asi nejaký test, ja neviem, sirén, alebo neviem, čo to malo znamenať. Každopádne sme sa teda trošku prešli, no a teraz ešte Eddie, tuto je hore, akurát ide za mnou a vlastne mal s tými našimi, takto keď to dám. Tuto ide naša hlavná hviezda. Čempión. Akorát hovorím náš príbeh, ako sme sa dneska evakuovali. Takže našťastie všetko dopadlo v pohode, nezomreli sme, nezhorelo to tu a aspoň sme si nacvičili v prípade potreby, ako sa evakuujeme, ale dosť dlho nám to trvalo, keď sme prešli tými schodami. Mega. Z 31. No mňa aj 10 minút určite, možno aj viac. Asi hej, a hlavne sme boli jediní. No, to bolo fakt úplne proste jak v takom divnom filme, že proste jediný preživší, alebo ja neviem, alebo jediný na hlavu, ale proste radšej sa evakuovať, ako sa neevakuovať. Takže tak, a Eddie teraz v podstate dohovoril tuto ešte so študentmi, s trénermi, vlastne druhé kolo pohovoru, tak môžeš hneď povedať. No a potom boli vlastne tie hovory, ja som ešte bola z toho trošku taká vyklepaná, že proste snáď nám tu nič nehrozí. Nakoniec všetko dopadlo v pohode. Takže plány poplach, ale v pohode. Radšej nech plány poplach ako zhoreť. Presne tak. Takže tak, môžeš povedať ty, tuto musíš asi k mikrofónu, alebo ti ho predám. Aký, Eddie nám urobí interview, ja budem taká tá redaktorka, ja sa prisuniem. Pán Edgar, ako dneska prebiehali dnešné pohovory? Ďakujem za opýtanie, výborne. Takže... A teraz normálne. Okay. No... Niečo som počula. Vlastne mali sme dneska začala vlastne taká výzva pre našich ako nových trénerov potenciálnych, vlastne na konci vyberieme jedného, máme tam 3 silných kandidátov a vlastne začala výzva, dostali vlastne, že musia dneska splniť za celý deň nejaké veci a 3 dní po sebe, áno, zadanie. A v podstate, takže teraz ráno bol vykopávací hovor, teraz po obede bol večer vlastne, no, už je noc, takže u nás je noc, u nich večer je vlastne bol ako keby, že pozrite sa prvého dňa, takže prekvapili. Počula som, že si mal taký, že wow, že sa snažili, zvedavá. Takže pozrieme si to potom, budeme vyhodnocovať a bolo vidno, že sa snažili, musím povedať, čo bolo veľmi sympatické a že proste fakt ako sa na tom dali záležať, išli proste a není toho málo, vlastne je to skúška ohňom, ktorú vymyslela Amanda. Áno. Vymyslela som to už na Nelzy, myslím, že som to spomínala aj v minulom videu, že vlastne tam som si tie baby skúšala na kreslenie tých nechtov, ale v podstate pri tomto povolaní toho trénera je to dôležité využiť si to, čo bude reálne robiť v praxi. Takže v podstate to, čo by mal hlavne na starosti ten program, alebo ako keby ten systém, ktorý pomáhame tým klientom zapracovať, tak ten v podstate mal urobiť v takom zrýchlenom tempe, aby si vlastne všetko rýchlo vyskúšal a takisto uvidíme, ako aj on rozmýšľa nad tými vecami, že ako by vedel poradiť tým klientom a takisto už vlastne rovno si prejde tým systémom, takže je to niečo také ako zaučenie, lomeno pretestovanie 2 v 1. Takže úplná bomba. Takže som zvedavá, teším sa na tie výsledky. Presne tak a vlastne, aby ste vedeli, ako moc je to skúška ohňom, dali sme im spraviť to, čo štandardne klienti robia za 14 dní, za 3. Takže je to akože, fakt, že ako keby bomby. Takže a idú bomby, akože klobúk dole, fakt idú bomby, stihli. Vlastne úplne
jeden sa tam malinko mal nejaký error, ktorý ho skôr zastavil, si myslím, a bol to taký error, že taký netradičný, že dokonca ani ja som to nevedel úplne fixnúť, že musím napísať na support, že vyslovene je chyba niekde asi v tej appke, takže inak si myslím, že by to fakt stihol. Takže idú bomby, no proste skvelá práca som. Takže dobrý sme vybrali. Dobrý sme vybrali a super, no. Sa. Akože som zvedavý a teším sa ja. Super. Takže toto je v podstate dnešný program a ešte čo plánujeme dneska robiť? Asi chill, už asi KO, takže proste ideme si láhnuť, ideme sa umyť. Dneska toho bolo fakt viac než dosť a je to zaslúžený oddych. Áno, ja som dneska vydala svoj vlog, ktorý som v podstate včera strihala z Kuala Lumpur ešte, lebo mala som proste zábery, ktoré neboli postrihané ešte z predošlého mesiaca, takže takto to tu máme na telke. Tak toto tu vyzerá, tam som ja v plnej paráde, toto som ja z budúcnosti, za chvíľu sa budem na seba pozerať na tento vlog, takže pozeráme to, máme to rozpozerané. Aké máš zatiaľ dojmy? Čo hovoríš na potenciálnu YouTube star? Veľmi dobre. Amandu Eš. Nová vlna proste youtuberiek, influenceriek, dobre, veľmi dobre. 10 z 10 hodnotím. A čo sa ti najviac páčilo? Vieš, že ja mám rada pochvalu a kritiku. Si nehajte pre seba? Nie, tak povedz jednu pochvalu. Najviac sa mi asi páčilo, že vlastne presne ako to tam popisuješ, to je taký realistický ten vlog a že vlastne fakt je to také realistické a vlastne sa mi tam páčia aj tvoje myšlienky, ktoré fakt proste viem, že sú proste fakt ako autentické a tak to asi sa mi páčilo, že to šlo fakt taká fakt veľmi dobrá autentická energia. Takže to sa mi páčilo najviac a samozrejme veľmi pekné zábery a si multitalentovaná, úžasná. Ďakujem. Ešte niečo máš pre mňa? Nejakú pochvalu? Je to skvelé. 10 z 10. Úžasné. Dobre, tak ideme to dopozerať, som zvedavá. Ja už som to teda videla, aj keď som to strihala, ale tak tá premiéra je vždy len jedna. Takže som zvedavá, aj čo na to povieš ty, už sme skoro na konci a vidíme sa zajtra ráno. Get the bag and fumble it, I get the bag and flip it and tumble it. Straight off the lot, 300 cash, and the car came with a blunt in it. Lil' mama a thot, and she got ass, and she gon' fuck up a bag. Ahojte, dneska máme stredu a ako môžete vidieť podľa všetkých papierov, ktoré mám rozložené okolo seba, tak dneska je fakturačný deň a riešim účtovníctvo. No a včera som bohužiaľ nenatáčala kvôli tomu, že v noci nám tu zas húčal ten alarm asi o 1:00 v noci a boli sme takí rozrušení, zase proste evakuácia, bla bla bla, proste niekto iba niečo varil v kuchyni a spustil proste alarm, takže whatever, našťastie akože nič zlé sa nestalo, takže všetko v pohode dopadlo, to je najhlavnejšie. A potom včera boli sme úplne takí zasekaní, že vôbec som nemala čas si nejako sadnúť a proste prihovoriť sa, ale v podstate všetko pokračuje ďalej. Dneska bol vlastne posledný deň pohovorov druhého kola, čiže praktickej časti a v podstate trénovali sme tam, alebo respektíve skúšali sme si aj sales schopnosti, tak to bolo fakt akože dosť super, že ako keby vidieť nejakých tých ďalších ľudí, že sme im dali nejaký skript a podľa toho v podstate išli. A najprv v podstate to bolo na začiatku jedno také trošku kostrbaté, tak som povedala, že hej, proste vypočuj si Eddieho, ako by ti to odprezentoval on, skús to navnímať a skús to proste ešte raz. A v podstate ten jeden kandidát to teda skúsil, navnímal si to a urobil to a hneď to bolo v podstate lepšie. Takže fakt aj takéto akože mikroveci na tých pohovoroch si dokáže človek testovať a nie je to iba o tom v podstate splnení zadaní. Každopádne, teraz čo ma tu čaká je nahadzovanie všetkých týchto bločkov v podstate do systému. Mám tu v podstate Excel, podľa ktorého idem vlastne doklad za dokladom a postupne to tam nahadzujem. V podstate tieto fyzické dokumenty si skenujem mobilom. Pokiaľ náhodou niekto z vás nevie, tak dajú sa skenovať dokumenty cez poznámky v mobile, takže to využívam a vlastne nahrávam to na disk, aby sme to mali všetko v poriadku. No a je predo mnou podľa mňa tak ďalšie 3 hodiny proste nahadzovania, minimálne dnes a podľa mňa to bude ešte aj na zajtra. Takže teraz fakt mám akože docela veľa práce pred sebou. Už sa mi to akože podarilo tým aspoň nejako pohnúť a proste
Docela to vyzeralo strašidelne a už som sa práve na to niekoľkokrát pozerala, ale stále proste nič som tam nevedela nájsť, nevedela som sa v tom zorientovať, bolo to pre mňa veľmi náročné, priznám sa, ale už to vyzerá byť v pohode. Takže teším sa, respektíve teším sa, že som sa nejako na to nakopla a ideme to dokončiť. To je v podstate moja úloha na teraz. No a potom ma čaká ešte jeden ďalší hovor za pol hodinu, kde... Áno, presne tak, za pol hodinu, takže to ešte bude jeden v podstate predaj. A potom máme ešte dneska ukončenie aj večer vlastne s tými záujemcami, kde si to nejako vyhodnotíme. Ešte máme aj ďalšie pohovory, takže bude ešte ako keby druhá skupina, druhé kolo tejto praktickej časti. Som veľmi zvedavá. Máme v podstate ďalších docela tiež dosť zaujímavých záujemcov, tak som veľmi zvedavá. Povedala by som, že asi takí najkvalitnejší ľudia sú zo Startup Jobs, že fakt takí akože mi osobne prídu proste takí najkvalitnejší alebo najviac relevantní, takže som moc zvedavá. No a uvidíme, ja tu proste sa idem pustiť proste do tejto parády, dúfam, že sa mi podarí nájsť čo najviac vecí, lebo proste toto je vždy strašný pain a človeku sa nechce v tom prehrabávať, ale tak proste it is what it is, ideme to spraviť a týmto proste doklepneme celú túto prácičku. Budúci týždeň už ideme na Bali, nechápem ako to preletelo, v podstate v stredu, takto o týždeň už odlietame, takže budúci týždeň bude v znamení premiestňovania, musíme sa pobaliť, všetko spraviť, ešte musím vyriešiť víza a takto, takže ešte docela veľa vecí pred nami, ale zároveň sa fakt teším na to Bali, som veľmi zvedavá. Teraz som videla, že je tam taká tá sezóna tých pavúkov, takže dúfam, že to nebude príliš hrozné, ale boli sme tam takto minulý rok a nevidela som ich tam, takže uvidíme. No a to bude teda fakt super, takže budúci týždeň ideme na Bali, máme tam takú krásnu vilu, extrémne sa teším, keď vám ukážem, ako to tam vyzerá, fakt akože máte sa na čo tešiť, ten obsah odtiaľ bude, že chef's kiss, takže teším sa na to, no a v podstate, čo vám môžem ukázať, tento týždeň môj kalendár vyzerá tak, že som strávila 13,6 hodiny na meetingoch a môj average je 18,2 hodiny na meetingoch, čo ani nechápem, ako je možné, lebo proste fakt akože veľmi zaujímavé. Veľmi zaujímavé. A ešte raz, držím palce. Keď toto zvládnem, tak si kúpim nejakú odmenu. You get the bag and fumble it, I get the bag and flip it and tumble it. Straight off the lot, 300 cash, and the car came with a blunt in it. Lil' mama a thot, and she got ass, and she gon' fuck up a bag. Pull up to the spot, living too fast, dropping the dope in the stash. In Italy, got too foreign hoes, they deal me. Draw at the top, when it's cold, but you feel the heat. Be real with me, keep it 100, just be real with me. Eat it up like it's a feast. You said the lifestyle got too red to go. Keep Dre on the beat, that shit. You said the lifestyle got too red to go. You said the lifestyle got too go. We caught a wave, back in the way. If it ain't love, then do it again. Nigga, I'm paid, nigga, I'm straight. I'm on the way, I'm switching lanes. They got me, y'all, count it again. Yeah. You ain't gotta do too much. That's probably why they hating on you. You ain't gotta do too much. That spotlight's all on you. Do too much. That spotlight's all on you.
dneska máme sobotu, náš klasický deň voľna, ako už určite ten, kto videl aj naše predošlé videá, vie. Takže takto sme si objednali raňajky domov. Chceli sme ísť vlastne, minule sme rozmýšľali, že pôjdeme aj na hotelové, čo sú tu. Ja som to zase zabudol. Klasika, ale myslím, že to je iba do 10, takže teraz máme také obedo raňajky, klasický brunch, ale doma. Takže sme si to robili takto pekné, sme si to naservírovali, dali sme si dve takéto rôzne jedlá a v podstate šerujeme. Takže, ktoré ti z toho chutí viacej? Jasné. Necháme pána dojesť. Si dám takto, vlastne toto je humus s nejakou takou pálivou omáčkou a vajíčkami. Toto je japonská omeleta, klasický kváskový chlebík a vlastne avokádo. Takže takýto mix. No. A tuto je vlastne poširované vajíčko. Takže ňam. A ešte klasický latte, iced latte, výborné. Asi je môj favorit toto. To? Lebo je to fakt veľmi dobré. Akože úplne som to tam videla, že humus a vajíčka na raňajky, tak som povedala, že wow, to je úplne dobrá kombinácia. A fakt je to dobré, veľmi dobré. No a teraz máme v podstate hlavný týždeň za sebou. Včera sme už vydýchli z posledného a dneska fakt akože zaslúžený deň voľna. Vonku aj prší, dneska je fakt akože docela taký lejak. A je to také príjemné byť doma v takej svojej kukle, som to nazvala. Mega. Už vlastne máme trénera, nášho kandidáta, nástupcu. Povedz svoje dojmy. Ja už som niečo spomínala, tuším, ale povedz svojimi slovami. Mali sme úvodných kandidátov, mali sme vlastne niekoľko ľudí, z ktorých sme boli celá nadšení, alebo respektíve, ktorí nás zaujali na pohovoroch. Takže sme ich vlastne pozvali do druhého kola, čo bola vlastne taká skúška, že sme si ich prakticky vyskúšali. A naozaj je dôležité si ľudí prakticky vyskúšať, pretože veľa ľudí, alebo aspoň nám sa to ukázalo, že samozrejme, každý chce dostať prácu a tak ďalej, to znamená, že veľa ľudí veľa ako povie a není to nutne ako vzlom, ale iba že tá práca proste, alebo tá ochota, alebo tá snaha v podstate fakt ukáže, že kto treba fakt ako sa chce snažiť, kto to fakt chce a kto proste, dajme tomu, že jak náhle príde taký najmenšia skúška, tak proste opadne. Takže fakt akože tá práca povie viac než 1000 slov. Presne že tak. Hovorí to o mnoho hlasnejšie. Že možno ani keď som nebola v tej druhej pozícii toho, že proste ako keby vyberáme, že ani som si vlastne, keď som sa niekedy predtým uchádzala o nejaké práce, ani neuvedomila, že aké vlastne je to dôležité. Určite, ani ja som to. A ja som proste vždycky, keď som niekam došiel na pohovory, tak samozrejme proste úsmev od ucha k uchu proste a komunikačné schopnosti ale akože sám sa tak zamýšľam, že ako by som ja sám reagoval proste, na seba? No, akože skôr tak, že ako by som ja pred rokmi vlastne reagoval na tú skúšku. Že či by som tomu dal 110%, ako by som tomu napríklad dal dnes, lebo ja som bol jednu časť svojho života dosť taký, že som hľadal také tie skratky a proste ľahké riešenia na tejto veci. A teraz naopak som úplne zase ten v odzvukách druhý extrém, že hovorím, skratky neexistujú, proste, že treba ísť bomby proste. Takže, že by som povedal vtedy tiež akože vlastne tým neprešiel, ale vlastne vo výsledku pre tú firmu by to bolo dobré, pretože ja som ako keby nebol tak nastavený, že by som chcel robiť takýto ako extra effort. A vlastne dneska som tak nastavený, takže je dôležité pomôcť zobrať ľudí, ktorí, pokiaľ máte ako keby, záleží na tom, čo hľadáte samozrejme, ale pokiaľ chcete ako keby ten extra effort, tak je dôležité vlastne si tých ľudí vyskúšať, či naozaj už super vlastne od jednej mentorky zo zahraničia je vlastne myšlienka, že na tom pohovore tí ľudia sú vlastne, že najviac sa snažia, alebo že proste najviac sa snaží, najviac sú zaujať vlastne. No, za celú pravdepodobne dobu tej práce, alebo že ako keby, že už keď tam sa nesnažia, tak potom je veľmi nízka pravdepodobnosť, že zrazu sa potom začnú ako extrémne snažiť. Hej. Takže týmto sme sa nejako riadili a som sám zvedavý, pretože vlastne nakoniec vyšiel kandidát, ktorý pôvodne som si nemyslel v prvom kole alebo prvom polkole alebo tak, že nakoniec to bude kandidát, ktorého vyberieme, ale vlastne jeho, povedal by som to, pure dedication a fakt ako extrémny delivery, ako keby fakt akože tá snaha a tá práca, ktorú predviedol, vlastne nás nakoniec
presvedčila a vlastne sme... A povedala sama za seba. Že proste, podľa mňa, že keby nám že hocičo povedal, tak proste by to neurobilo to, čo vlastne predviedol. Presne tak. Že tá práca vlastne povedala fakt, že ako keby viac ako 1000 slov. Aj to odhodlanie, že proste fakt si dal na tom záležať, splnil vlastne všetky veci úplne do bodky. Do bodky. Že úplne, že do bodky. Že nepodcenil ani jednu... Že perfektne. Hej. Že akože, že som to fakt kontroloval, že proste úplne, že proste až som bol sám prekvapený, že wow. Že viete, ak občas si proste poviete, že niečo, ja neviem, napríklad, dal by som to napríklad, máte nejaký nový pekný byt a teraz zrazu je tam nejaká taká škárka alebo niečo je proste spravené a tak ako keby poviete si, no tak OK, že možno si to nejako nevšimli alebo niečo proste, že nikde. Žiadna. Proste nebol ani jeden bod ako priestrelu, ktorý by sa dal ako nájsť. Hej, alebo proste niečo spochybniť, alebo takto, no. No, takže to bolo fakt ako klobúk dole, no. Takže vlastne na základe toho sme ho vybrali a vlastne teraz budeme ako keby pokračovať vlastne v takom skúšobnom období. Takže uvidíme, ako to bude ďalej. Možno v tom skúšobnom období ešte sa nejaké veci ukážu, alebo teda aj on neviem, zistí, že my sme trošku mimo. ale príliš prehajkovaní. Extrémisti, takže možno ešte aj on ako zaradiť spiatočku. Ale akože nemyslím z toho popravde. A uvidíme, no. Prvýkrát mám pocit z toho nástupu, práve skrz tú jeho snahu v tom kole, že vždycky predtým, keď ako viete o niekom, že je taký trochu neochotný, alebo že proste nemá v sebe to, že urobiť proste tie extra steps a zadáte mu niečo, čo ako potrebujete, aby bolo urobené perfektne, alebo proste chcete, aby to bolo urobené perfektne, alebo proste chcete, aby to bolo urobené čo najlepšie, možne ideálne perfektne, tak proste vždycky už som tak predpokladal, že presne tí ľudia budú hľadať tie skratky a že budú takí ako keby v odzovkách nadávať, že proste, že to od nich ako keby, že to musia robiť, alebo že proste už automaticky som predpokladal pri nejakých minulých skúsenostiach proste nejakú nechuť pri tom tasku. A vlastne som musel, ako vždycky som zacítil, že musím tak vysvetľovať, že prečo vlastne je to dôležité to urobiť veľmi dobre a a tak. A prvýkrát mám teraz proste pocit, že vďaka tomu, čo tento človek ako ukázal, že vlastne proste ako keby sme boli na jednej lodi. Že ako keby, že proste toto je to, čo robíme, toto je to, ako to treba urobiť a proste let's do it. Proste, že ako keby nemám prvýkrát pocit a uvidíme ešte samozrejme, že iba to celé začína, takže možno nakoniec aj sa to môže ukázať inak, to vám keď tak potom povieme, ale ako keby, že prvýkrát mám pocit, že vlastne vôbec mám úplný ease z toho, že proste hej, toto sú proste veci, jak majú byť urobené, alebo toto je, jak to robíme a proste let's go. A cítim sa, že proste máme niekoho onboardnutého fakt ako s nami v tom týme. Takže toto bol vlastne náš týždeň, ktorý oproti tým všetkým našim úlohám, ktoré sme mali, tak sme ešte riešili aj vlastne tie pohovory. Že vlastne ešte ráno vždy hodinu pred a vždy hodinu po. Takže pokiaľ ste si mysleli, že pracujeme veľa, tak tento týždeň každý deň pridali ešte 2 hodiny navyše. Hej. No lebo vlastne tam vôbec nezostával žiaden čas vlastne, lebo počas toho dňa tam počas toho dňa sú samé hovory a proste samé veci, takže presne sme vlastne, že aj tí kandidáti ako museli, že o hodinu skôr ešte ako pred všetkým začať. Vlastne o 8. O 8 ráno už a vlastne potom ešte museli akoby hodinu po normálnom čase našom ešte skončiť, takže vlastne končenie ide o 6. A vlastne my štandardne proste začneme akoby od 9. do nejakej vlastne 5. toho československého času. Ako ešte máme predtým samozrejme pár hodín už práce, ale ako keby kedy komunikujeme s klientmi. A takže sme vlastne pridali ešte hodinu skôr a hodinu ako keby potom, no. Takže celkom ako zabíjacké tempo tento týždeň, ale it was worth it. Nech predpokladáme, že ten človek mal všetko vedieť, ale že paradoxne všetko by sme mali ako keby previesť ho tým. Alebo povedať, že jak to chceme, aby to bolo, aby tam nebol taký ako priestor na to, že aha, ja som myslel, že to myslíte inak. Že proste, lebo to je také najhoršie, že proste človek sa môže aj veľmi snažiť, ale dajme tomu naša predstava by bola iná a už by to bolo také, že niečo, ale pritom iba my sme nepovedali, že čo chceme. Presne takže tak. Nepodceňujeme to. Takisto tak o klientov, že ako v Perinke, tak chceme vlastne ako keby ten nástup ideálne, aby bol taký, že v Perinke, že aby proste aj ten človek videl, že fakt ako nám, akože dávame do toho tiež 110% v podstate do toho. Že nám na tom aj záleží a proste chceme tam budovať ten vzťah tak dlhodobo. A došiel darček, čo sme hovorili. Áno, došiel darček a už bol aj na storíčkach dvakrát. To screenshotla, takže možno vám tu niekde hodím tebar screenshot a v podstate Lisa Alexová manželka už. No. Manželka, to je šialené. To je šialené, takže Alexová manželka, s ktorou už majú vlastne malé bábätko.
tak vlastne to dávala na storička a teba aj Alex v podstate na to reagoval. Bolo to super. Možno povedz, lebo akože nejak sme sa o tom bavili, tak možno povedz, že aký bol ten dojem. Vy ste už počuli, vlastne v minulom vlogu to bolo, že jaký bol ten náš ako keby meaning za tým. Kto ste to nevideli, tak tu niekde dám taký ten odkaz na preklik na ten ďalší vlog, alebo po dokončení tohto vlogu si chodite pozrieť ten predošlý. Vysvetľujeme tam celý ten behind the top za tým. Tak povedz, aká bola reakcia. No, výborná, teda ja som tam v tom minulom vlogu myslím hovoril. Ešte aj s tým Diorom sme tam mali problém. Áno, s tým Diorom proste úplne, Dior a úplne, ale akože pomohli. Že riešil som tam nejako s tou podporou, že museli sme tam zrušiť tú objednávku, urobiť to znova, lebo niečo tam nefungovalo a tak. A poslali to a prišlo to ako keby extra rýchlo. Alebo dali tam akože ako náhradu vlastne extra shipping rýchly, tak to bolo milé. Nejaký pondelok to došlo tomu Alexovi a myslím, že v útorok si to nejako že prevzal a proste ja som ako poslal k tomu ešte také video, kde som mu tiež ako v podstate ako keby ho pozdravil a povedal mu ten meaning a tak a tiež keď som to posielal, tak mal som z toho taký fakt ako docela taký pocit, že super. A on mi úplne presne poslal to video, jak to dá, úplne presne tam mal tú kartičku, ja som tomu dal takú kartičku, kde som dal takú správu a hovoril, že ho to extrémne potešilo, takže bolo to fakt super pocit. Hovoril vlastne, že ideme na Bali, v stredu vlastne odlietame, takže tento vlog bude v podstate trvať až do odletu na Bali a potom ďalší bude, jak už ideme na Bali, aby to mal takú logickú náväznosť. Takže čaká nás teraz dneska oddych, zajtra práca, pondelok práca. A.k.a. oddych, Amanda bude strihať tento vlog, alebo ten vlog predtým a ja budem robiť veci na pondelok. To je naša definícia oddychovania. Takisto jedenie krásneho branču a natáčanie sa pri tom je takisto veľmi oddychová aktivita. Idem zavať mame. Mama volala, písala, že sa nemá ozvať. A ja som volala včera so sestrou, aj s tatinom a dnes budem volať tiež s mamou, lebo všetci traja sú inde. Čo sa nikdy nestáva. Fakt? Všetci traja sú inde. Jeden ide na zraz, Saška ide na chatu do Tatier, tam bukli nejako proste taký zrub, kde je aj jacuzzi, takže sa akože rozmaznali velice. A mamka je doma s Jojkom a boli na tréningu, na futbale. Môj brat bude druhá futbalová hviezda. Superstars. To si ešte počkajte. Takže budem volať ja s maminou, ty s maminou. Side tip pre všetkých, ktorí toto pozeráte a neradi pracujete. Tak ja som to mal rovnako. A ja. A fakt som sa vždycky vyhýbal práci. Ja tiež. Keď som mohla všetko odložiť, tak moje motto bolo, že keď to môžeš spraviť dnes, neodkladaj to na zajtra, urob to pozajtra a máš 2 dní voľna. Takže... Povedala raz Ďuro Mokrý v televízii v nejakom počasí, keď to moderoval a ľúbilo sa mi to, keď som bola malá, takže odtedy som to používala. No ja takisto proste som ako fakt, že aj moja predstava ako práce, paradoxne to všetko som začal robiť, že aby som nemusel pracovať. To bolo, že vlastne, najväčšia škola. Že vlastne, že presne, že si rozbehnem vlastný biznis a vlastne akože zarobím obrovské peniaze, aby som nemusel pracovať. To bol akože vlastne môj masterplán. A vlastne som v skutočnosti po ceste zistil, že kokos vlastne je to extrémne fulfilling, je to ťažké, ale je to vlastne extrémne naplňujúce, keď vlastne niečo vidie, lebo málo čo je tak ako keby naplňujúce, keď potom v tom živote mám pocit. A potom asi rodina, jasné, no a potom zážitky samozrejme, hej, len... Cestovanie a takto, ale zase je to úplne podľa mňa, že iný pocit, že keď niekam ideš a vieš, že akoby to, že si tu, ťa stálo vlastne... Tú snahu. Že je to úplne taký iný pocit, ako keby sa človek zrazu niekde ako keby ocitne, ak proste v hre sa objaví v novom svete, tak akože je to super, je to pekné, ale možno tam není taký ten vzťah, alebo taký ten význam toho, že som tu kvôli tomuto a tomuto. Že wow, že toto som si predstavoval, o tomto som sníval, na toto som makal a teraz sa to stalo, že som tu, že stalo to za to. Presne, taká vďačnosť za to, že človek tam môže byť. A podľa mňa sa nám to veľakrát stáva, že my niekde sa tak zrazu ocitneme, že tak stopne sa ten pracovný život a zrazu sa začneme rozplývať. No, úplne, že wow, že... Vždy, keď niekde sme, napríklad keď sme boli v Hongkongu na tom výhľade, sme sa úplne začali tuto hore na streche, my sme takí výhľadoví. No, vždycky. Akože to fakt veľakrát to robíme, že
tak aj keď sme boli tam v Aure v tom Dubaji, tak to bol brutál. To bol brutál. A to fakt vzniklo extrémne random, že my sme išli po ulici a iba Eddie mu hovorí, že hej Eddie, tam proste hore je taký ten, že kde sa všetci proste fotia na Pinterest, na Instagram, taký ten Skype na proste 50. poschodí, že úplne, že brutálne luxusné. A Eddie, že OK, tak poďme tam. A ja, že si istý, lebo že to je docela akože drahé a že možno tam ani nebude voľné, že väčšinou ľudia čakajú 2 týždne, kým sa tam objednajú. A my, že tak proste ideme to vyskúšať, tak sme tam došli a zhodou okolností mali posledný voľný, jak keby takú tú posteľ, tak sme tam išli. Možno, že niekto zrušil iba, alebo neprišiel. Alebo podľa mňa možno niekto už aj odišiel. Alebo. Že niekto tam bol proste od rána a my sme prišli už tak po obede a stalo to za to. To bolo akože brutálne. To bola asi jedna z najkrajších vecí ever. Akože pokiaľ budete v Dubaji, alebo pokiaľ plánujete za Dubaj, alebo tak ten Aura Skypeu, fakt s tomu robte rezerváciu, pokiaľ máte radi takýto typ vecí, že proste ako keby také trochu, že luxus a pekné proste a výhľad a proste ako infinity pooly a brutálne. A my sme tam boli na ten západ slnka, čo sme úplne vychytali a to bol úplný prestrel do hlavy. Vôbec človeku nebola zima, vôbec tam nefúkalo, ten bazén bol vyhrievaný, takže tam mohli fakt akože plávať, proste dá sa páť. My sme tam celú dobu takto krúžili dokola. A proste fakt si pamätám, jak sme tam boli a úplne si hovorím, že to je najkrajšia vec, ktorú som ako na vlastné oči že videl. Že fakt, že extrémne, je to extrémne, fakt, choďte, akože. A presne to bolo, že, jak si aj povedala, že dlho proste sme makali na takéto veci a presne nebolo to iba tak, že by sme v podstate mohli len tak sa proste, že proste, ideme, to je jedno, idem 700-večku, 200-večku, 500-večku, je mi jedno. Dlho vlastne už predtým presne roky, jak sme začali grindiť a tak vlastne boli fakt ťažké situácie a potom zrazu, keď toto tak človek si povie, že wow, že stálo to za to a potom to dá človeku taký ďalší motor, že vlastne že aj tie ďalšie veci sú možné. Vlastne. Hej, že tam je akoby taká tá odmena za to, že proste fakt to je také, že človek robí, musí robiť o mnoho viac, jak všetci ostatní, neprichádza za to žiadna odmena. Paradoxne iba samé problémy a sama demotivácia. Ešte vaši kamaráti proste vám hovoria, že nemali by ste, poďte proste radšej s nami, proste čo vy toľko pracujete, však to už proste netreba, proste preháňate to klasicky a možno áno, ale potom prídu tieto momenty, kedy že není žiadna odmena úplne dlho a proste zrazu to príde a je to extrémne. Extrémne. Fakt akože extrémny pocit, normálne mám proste z toho zimom riavky. Je to extrémne, fakt. Lebo proste ja úplne odmala som mal také, že ja si pamätám, že tým, jak proste som vyrastal teraz v Petržalke a ako keby všade paneláky a tak, alebo najprv ešte na Dlháčoch a tak, proste to je jedno. Ináč by the way, my sme boli dosť susedia, blízko sme bývali vlastne cez kanál iba. No. A nevideli sme sa nikdy tam na ihrisku. Raz na ihrisku, Takže každopádne vlastne, že ja si pamätám, keď som prvýkrát videl nejaké také fotky, jak z Pinterestu, alebo že proste niečo, čo keď som mal možno 12-13 niekde na Facebooku, alebo kde to bol nejaký obrázok, že palmy a takéto, a ja som si hovoril, že to bol taký ten LA vibe proste. No, presne, že ten LA vibe, že nejaké auto drahé a proste tam, ja neviem, niekto, že presne tam mal niekto obrovský kyticu rúží, alebo niečo také, hovorím si, že to úplne letelo niekde na Facebooku. No, a ja, že to existuje niekde, že úplne si pamätám, že vlastne, že človek že som to v živote nevidel ako naživo, hej. Takže odtedy som si povedal, že wow, že to by som chcel a potom som videl teraz nejaké také tie vily alebo domy niekde na takých obrázkoch, viete, máte takých tých knihách architektonických napríklad alebo časopisoch, že úplne nejaká krásna proste vila alebo krásny dom niekde v prírode alebo čo, hovorím si, že wow, že taký dom by som úplne chcel alebo aspoň vidieť alebo tam byť. No a proste fakt, že za posledné roky proste sa mi veľakrát stalo už, čo ďakujeme, že proste sme prišli na také miesta, hovorím si, že som tu, že ty kokos, že wow, že vlastne fakt to stalo za to, že brutál, už sa to trošku opúšťam, ale nie, ale fakt. Ale je to fakt pravda, proste je to extrémna pravda, že podľa mňa to možno pochopí iba človek, ktorý niečo také zažil, ale alebo keď na tom pracujete, tak vytrvajte. Vyjde to. Ale musíte pokračovať. To je proste jediná vec. Že proste nikdy sa nevzdať. Bude toho asi ešte veľa. Neviem, záleží na tom, kde ste v ktorom bode, ale proste treba ísť a fakt ako stojí to za to. Hej, prehrať môže iba ten, ktorý sa zastaví. A ja len zastavujem. Neplánujem zastaviť. A mohla som to veľakrát vzdať. Nie.
Moja mama nevychovala nikoho, kto sa vzdáva. Naša mama nevychovala žiadne pussies. Presne tak. Takže dávajte si pozor. 9 hodín alebo koľko hodín trvá pôrod, tam bojovala, aby ste vy boli na svete, takže teraz makajte. Trochu motivácie. OK. Takže my to keď ideme už zbaliť asi, ideme sa pustiť do našej oddychovej práce. Ahojte, dneska je nedeľa. Vo veľmi pracovnom móde. Ja sa tu zavrám, lebo Edy dole telefonuje. A ja mám za sebou už prvú prípravu nástrojov. A dneska je v znamení všetkých príprav v podstate na zajtrajší nástup nášho nového člena do týmu. Takže veľmi sa na to teším. V podstate pripravujeme celý onboarding proces, všetky proste veci, dokumenty, podklady, e-maily, heslá, procesy, veci, čo proste má spraviť. A vlastne máme to rozplánované na celých prvých vlastne 90 dní. A práve mi došlo aj jedlo. To vyzerá to akože extrémne. Je to takýto 4 druhy syra, nejaký sendvič. Docela naložené. A dúfam, že mi nebude z toho nejako ťažko. Ale vyzerá to dosť dobre. Takže dobrú chuť. Výborné. Teraz aktuálne vám ukážem aj na čom pracujem. V Notione som pripravila celý taký proces. Takisto do Slacku v podstate dávame tam všetky tie podklady tak akoby na novo, aby sme minimalizovali počet používaných aplikácií, lebo to väčšinou býva vždy taká najväčšia vec, že keď tých apiek je milión, už človek ani nevie, že kde čo je, tak sa v tom stráca. Takže všetko teraz vlastne dáme do Slacku plus do nášho vlastného CRM-ka. Edy tam ešte musí urobiť proste nejaké zmeny. A ráno sme si práve vypísali akože zoznam úloh, čo všetko musíme spraviť. Je to docela nekonečný to-do list, takže máme toho naozaj veľmi veľa. A musíme to stihnúť v podstate do zajtra do 1, aby to bolo všetko pripravené. Takisto aj v stredu už ideme na Bali, takže musíme sa tu pobaliť, všetko spraviť. Napríklad ja tu mám ešte rozložené tie veci z toho účtovníctva, čo sme tu robili minulé. A mám dobrú správu, všetko sa mi to podarilo spraviť. Máme to proste úplne dokončené, čo chvála Bohu, som veľmi rada, lebo to bolo fakt taká úloha, čo som tam mala dlho, takže to je všetko vybavené. Fakt všetky veci mám úplne porobené, už iba tento onboarding a ešte vlastne pár klientov medzi tým. Dneska som ešte aj trošku tak akoby poupratovala, ráno sme boli práve na streche a v takej tej časti ako keby s tým výhľadom. V minulých vlogoch ste to určite mohli vidieť, možno to bude niekde aj v tomto. Tak v podstate taká tá časť, kde môže si človek sadnúť, pracovať s výhľadom a tak, že veľmi, veľmi super, taká ako keby coworkingová časť, môžeme to tak nazvať. Spravili sme si teda ten list, Edy tam fakt má veľmi veľa vecí, ja som v podstate robila celý taký proces, vlastne to bude tréner hlavne na tú našu 14-dňovú výzvu, takže v podstate celý proces tej výzvy, čo kedy sa má diať, kto je za to zodpovedný, kde nájdeš k tomu podklady, čo tam proste napísať, ako to spraviť, jednoducho všetky tieto proste veci, ktoré my už vieme, že ako sa dejú, ale proste nemôžeme predpokladať, že ten nový človek si to vycúca z prstu a nechceme to riešiť za pochodu, takže chceme to mať všetko pripravené a v podstate pripraviť sa na to naozaj ako keby tak, ako by sa malo. Takisto som vlastne už včera vydala aj vlog, dostrihala som ho asi o polnoci a vlastne uploadla, ešte sme včera aj večer pozerali, dostala som na to super ohlas od Edyho, že sa mu to veľmi páčilo, takže uvidíme. Už by to malo byť vonku. Dneska som na to chcela ešte postrihať nejaké shortska, ale pri tých veciach, ja vám ukážem, ako vyzerá môj kalendár. Zajtra je totálne plný deň, vlastne hovor mi. V útorok znovu v podstate do obeda budeme mať možno na také zbalenie sa a tak a počas dňa tie hovorí, lebo vlastne my v noci už musíme odísť odtiaľto, lebo niekedy okolo 5. 4. okolo asi 5. 6. nám to vlastne letí už lietadlo, takže plus 2 hodiny predom, takže musíme fakt, ja neviem, o 2. odtiaľto vyraziť. Takže to bude docela také cestovanie, ale na schvál sme si to dali ako do obeda, aby sa nám práve nestalo to, že by sme potom nejako meškali na tie hovory alebo tak. Ja už som si jedla ten sendvič a dúfam, že nič nemám medzi zubami. Každopádne idem vám ukázať, čo som v podstate dneska už pripravila, na čom idem teraz ďalej pracovať. Takže ja to takto zase otočím. No a toto je v podstate Notion, kde sme urobili takýto proces 14-dňovej výzvy, čiže v podstate celý takýto proces a takisto aj v podstate onboarding nového zamestnanca
také zadanie na 5-minútovú prezentáciu, ako sa zhoduje s našimi values. No a teraz v podstate, čo idem spraviť, je celý návod na vlastne vytvorenie novej skupiny, vytvorenie hovorov, ako keby celá taká administratívna časť, ktorú bude mať na starosti ten tréner pri vytváraní takto novej skupiny, keď tam proste začne nejaký taký nový turnus, môžeme to tak nazvať, aby sme to vlastne všetko mali nahraté. Teraz mám na to asi takú, že 1,5 hodiny, potom ma tam čakajú 4 hovory za sebou a keď vlastne skončím, tak bude 9 hodín, takže musím si stihnúť toho čo najviac, kvôli tomu, že proste potom už bude doslova noc. Ešte tam budú, dajme tomu, nejaké 2 hodinky na to zapracovanie alebo proste nejaké pripravenie tých vecí, ale proste musíme teraz zamakať čo najviac. No a idem si asi urobiť ešte kávu, kvôli tomu, že vždy po tom jedle človek je taký, že proste sadne to do toho žalúdku a tak, takže idem si dať vodu, kávu, v úvodzovkách nadopovať sa týmto a idem proste na tom pracovať a potom možno ešte večer tu upracujem aj tieto papiere, lebo už to mám vlastne dokončené, tie, čo sú vlastne tuto takto a proste nech to dáme trochu dokopy. Teraz sme vlastne tuto na tomto vytvorenie skupín, takže idem na to a potom ešte ďalšie hovorí a tak. Čo je vždy najvtipnejšie, že ja proste sa pozerám, že koľko času som strávila na meetingoch a tuto mám teda, že 8,8 hodiny, takže to je tiež docela šialená štatistika. Takže držte mi palce. Idem sa do toho pustiť, nech to všetko stihneme, lebo je to veľmi dôležité a proste chceme to mať čo najlepšie. Proste tak, jak to majú ľudia, ktorým na tom záleží. Somehow we gotta find a way. No matter how many miles it takes. I know it feels so good right now, but it all come falling down. When the night meet the light, turn the day. Can't stop, then you won't stop. I know just how that feel. When you're on top, till the ball drop. You never seen it be so real. It feels so good right now, but it all come falling down. When the night meet the light, turn the day. Feel it a little, feel it a lot. I'm swimming a bit, but deeper in thought. Keeping my head on top of my shoulders. Into some shit, I'm out of the box. This the level I'm on, needing it all right now, forever it's gone. Baby, the weather is strong, whether it's hot or cold. We're coming knocking on your door. Well, I'ma maintain how I'm staying so high. Gotta roll the way up till we touch the sky. And you know you're dead wrong, you in love with a lie. All I wanna do is free your mind. We don't see no lines, we don't color it out. It's a very small world, we don't fuck with the size. Yeah, see the bigger picture when it's beneficial. Loving how it you blow the whistle when you run out of time. Yeah, waking up, I open up my eyes. Do you mind if I blow your mind? A little closer, baby, don't be shy. Why you worried that it's gonna be fine? Ahojte, dneska máme útorok, posledný deň v Bangkoku a ja si idem spraviť make-up a popri tom vám poviem update za posledné dni, lebo stalo sa toho docela veľa a bohužiaľ som to nenatáčala. Hneď vám poviem prečo. Myslím, že naposledy sme spolu hovorili v nedeľu alebo v pondelok. Každopádne budem pokračovať, myslím, tam cca, kde sme skončili. Takže v pondelok bol vlastne prvý deň nástupu nášho nového kolegu do týmu, takže to bolo docela také, že sme museli fakt veľa vecí pripravovať ráno na ten onboarding, takže v podstate sme ešte doháňali nejaké veci, ja som dorábala ešte nejaké procesy a podobne. Ja asi si musím nejako zopnúť tie vlasy. Momentíček. Takto. No, takže kde sme skončili? Pondelok ráno teda, u nás ráno sme dobiehali všetky tie procesy, aby sme to vlastne všetko pekne stihli a aj sme to stihli, takže to bolo super. Akorát, čo je v podstate tá horšia časť je to, že som sa ráno zobudila s tým, že mi bolo docela zle od žalúdku a rozmýšľala som, že proste čím to môže byť. Ten deň predtým som jedla ten sendvič, ktorý som ešte hovorila, že dúfam, že mi z neho nebude zle. Neviem, či to bolo z neho, ale jednoducho niečo mi neurobilo dobre a včera mi v podstate celý deň bolo fakt dosť zle od žalúdku. Nebolo to nič moc príjemné, ale tak človek sa musí proste prekonať a ísť. No a postupne sme to podokončovali, medzi tým som mala vlastne nejaké predajné hovory, podarilo sa mi pouzatvárať nejakých klientov, takže to je super. A prvý deň v podstate nového zamestnanca v práci prebehol podľa mňa dosť super.
Bolo to podľa mňa fajn a vlastne mali sme ešte pred prácou ráno meeting, kde sme urobili taký celý onboarding a potom vlastne ešte po. Ten bol vlastne taký záverečný ešte 6. kde sme si robili taký recap a takisto sme mohli vlastne vypracovať taký ako keby, že ako sa zhoduje z values našej firmy, nejaký ako keby jeho pohľad, jeho, kto je on ako človek, ako sa definuje a tak, taká krátka 5-minútová prezentácia a potom tam bolo také krátke Q&A, aby sme sa v podstate alignli. No a Eddie urobil v podstate celý onboardingový plán na najbližších 90 dní, takže na najbližšie 3 mesiace. Doslova týždeň po týždni, krok po kroku všetky úlohy, ktoré sa majú stať. Takže fakt sme si na tom dali veľmi záležať a myslím si, že keď má človek takto pripravené tie veci, tak je o mnoho viacej taký kľudnejší a hlavne už to máme potom pripravené aj pre ďalších ľudí, keď budeme proste ďalej škálovať tým, lebo to sú v podstate nejaké naše plány na najbližšie mesiace. A to bol teda včerajšok, takže niečo medzi bojom s vlastným bruchom a zároveň tým, že človek fakt musí proste performovať, lebo je to veľmi dôležitá vec a jednoducho proste nie je to také, že si človek môže zobrať úplne len tak voľno, alebo respektíve proste nikto sa nespraví za ňo, takže preto je veľmi dôležité byť zodpovedný v tomto. Dneska už je to lepšie, ráno sme ešte boli vlastne tu na takých hotelových raňajkách, my sme tam chceli ísť už aj predtým, ale nejakým spôsobom vždy to bolo také, že chcem sa dať nejako dokopy predtým, než tam pôjdeme, že nech si z toho môže natočiť nejaké pekné zábery. No hádajte, dneska sa mi tiež docela ťažko vstávalo po tom včerajšku, takže som si povedala, že kašlem na to. Proste ideme to využiť a bolo to fakt, že super. Veľmi chutné, veľmi ako fakt akože dobré chute. A takisto aj veľký výber. Ja som si tam teda dala klasika vajíčka, omeletu a potom nejaké sladké pečivo. Takže dúfam, že dneska mi nebude zle, lebo fakt to už proste by bolo moc. Hlavne zajtra proste, respektíve dnes nás čaká to, že je druhý deň tohto nášho nového člena tímu. Takže znovu dôležité, teraz bude v podstate ranná porada a mňa čaká jeden predaj za druhým. Ja tam dneska mám 10 stretnutí, takže držte mi palce. A snáď sa mi z toho podarí čo najviac ľudí pouzatvárať. Po tomto všetkom ešte nás čaká veľké balenie, kvôli tomu, že niekedy medzi 3 ráno, medzi 3 a 4 ráno musíme, alebo možno 2, 3 musíme proste odísť smerom na letisko, aby sme stihli let, ktorý nám ide, myslím, okolo 6, ale tak treba tam byť s predstihom a takisto sme si to spravili tak, aby v podstate sme to stihli všetko predtým, než nám začne ako keby pracovný deň v Česku. Takže na Bali by sme mali doletiť okolo nejakej 11. a tam je ešte väčší časový posun, čiže tam je ešte ako keby o hodinu viacej. Takže 9. bude nie o 2, ale o 3. Takže máme ešte hodinku navyše, tak snáď od 11. čo vystúpime z lietadla sa nám podarí dostať do 3. na izbu. Akože je to dosť veľký časový podľa mňa rámec, takže myslím, že sme to nejako nepodcenili. A samozrejme, ak by bolo nejaké meškania, tak už je tam nejaká ako rezerva, ale tuto človek nikdy nevie, že čo sa môže stať, takže držte nám palce. Kufre máme viac menej pretriedené, lebo to som robila ešte v Kuala Lumpur, takže také hovadiny máme viac menej povyhadzované, takže mali by tam byť iba také najdôležitejšie veci. No a to balenie by malo byť pomerne jednoduché. Nakopali sme iba nejakú techniku, tak snáď to nebude príliš veľa kil navyše. Ale verím, že by to mohlo byť v pohode. Pri najhoršom niečo ešte povyhadzujeme. Ja inak vôbec neviem, že či ten make-up, čo si robím, je v pohode, kvôli tomu, že mám tu ten statív a to zrkadlo je až za tým, takže pokiaľ budem vyzerať ako clown, tak viete kvôli čomu. Prosím, nesúďte ma. Teraz je aktuálne 12:12, anielské číslo. Ja mám akože docela šťastie na tieto číselka. Moje šťastné číslo je 9:11. To, keď som vlastne zakladala Nailsis, tak vždy som ho videla ráno na hodinkách, fakt, že každý deň. A pozerala som si význam toho slova. Okrem toho, že to je 911, čo je proste v Amerike číslo záchrannej služby, tak to má znamenať aj nejaké ako dobré nové začiatky a ako keby, že niečo, na čom človek pracoval, sa podarí. Takže má to pre mňa fakt
veľkú symboliku. A akože nie som nejaký fanatik do čísel, ale tak každý proste v niečo veríme a toto sa dialo príliš často na to, aby to bola náhoda. Takže ja som si robila obočie aj linku, ešte si to zafixujeme. No a neviem, kde som to skončila, každopádne dneska sa teda ešte budeme baliť, takže to si určite spravíme také zábery toho, jak sa balíme a potom nás čaká odlet na to letisko. No a čo som ešte chcela povedať, tak dneska mi práve v playliste hrala pesnička, čo mala Kylie k spusteniu svojej značky, čo bol taký ten videoklip, kde boli v takom tom kabriolete a proste prišli to tam vykradnúť jak najväčšie gangsterky. Tak úplne vždy, keď počujem túto pesničku, tak mám extrémnu nostalgiu na rok 2016 a celú takúto King Kylie éra. A úplne som si povedala, že vlastne moje takéto 16-ročné ja, že proste úplne som v takej tej svojej vôdzokách bubline alebo delusional verzii toho, že proste in my King Kylie era, fakt odkedy proste to celé vzniklo, fakt ja som sledovala Kylie už proste v 2014 na Snapchate, keď v úvodzovkách ešte to nebolo ani cool, alebo proste to iba začínalo, celý ten proste hype okolo nej a úplne som sledovala proste každý jeden krok, proste Kylie je moja all time favorite a takisto je Levica. Som sa s ňou stotožnila a proste od toho, že sa mi podarilo proste založiť Neozis, proste vybudovať tú značku, samozrejme nedá sa to porovnávať so svetovým ošialom Kylie, ale proste vždy som chcela mať svoju beauty značku, podarilo sa mi to a úplne teraz aj si tu robím ten make-up, tak úplne mám taký throwback pocit na proste celú túto King Kylie era a že aj moje mladšie, aby bolo na mňa extrémne hrdé, že sme tu a teraz a proste koľko vecí sa nám podarilo. Takže teraz si idem urobiť svoje lip combo overlined lips a na to lesk, síce i keď vtedy leteli matné, ale proste už vtedy si pamätám úplne všetky tie beauty značky, proste Anastasia Beverly Hills, Becca Puder, Too Faced a proste všetky tieto značky, ktoré leteli, všetky tie YouTubeové make-up tutoriál, proste ja už som vtedy chcela začať robiť obsah, čo sa týka nejakých akože líčenia a tak, lebo mňa to vždy strašne bavilo a proste vždy som si hovorila, že chcem mať nejakú svoju beauty značku a podobne a tie nechty boli tiež úplne taká moja vec, že ja som vždy mala rada nechty, ale mala som problém s tým, že v škole mi ich proste vždy zakazovali, dokonca si raz pamätám, že som si urobila proste raz také nechty doma sama a proste úplne v škole z toho bol totálny škandál, všetci to tam riešili, učiteľky sa chodili pozrieť proste na moje nechty, že čo som si spravila za nechty. Takže to bolo pre nich veľmi pohoršujúce a jednoducho proste vždy som bola nejakým spôsobom taká trochu výstrednejšia než všetci ostatní a teraz, jak som staršia, tak si aj viac uvedomujem, že áno, vlastne ako keby, že vôbec to není zlé kvôli tomu, že ako keby na tie ciele, ktoré ašpirujem ja v tom živote, tak práve takéto vlastnosti je niečo, čo by človek mal mať. Takže vlastne všetko, koniec koncov, proste dáva zmysel a je tak, jak proste má byť. No a proste jednoducho úplne som dostala nostalgiu, proste, že som stále in my King Kylie era, nikdy som s nej neodišla, proste už od roku 2014 a možno keď nájdem nejaké fotky, tak proste ja som úplne taký ten psí filter proste, čo extrémne letel, všetky proste také tie paletky make-upové, proste úplne táto make-up vlna proste tých youtuberiek, ja som to totálne milovala, úplne som to žrala a najviac ma štvalo, že u nás nebola Sephora, čo vlastne ešte stále není po toľkých rokoch, čo by the way fakt akože nechápem, ale dobre. A úplne si pamätám, keď sme boli s mojou kamarátkou Kristinkou v Prahe, ona tam mala nejaké školenie ohľadne make-upu, lebo ona bola tiež proste make-up artist a úplne sme išli do Sephory a kúpili sme si tam proste také paletky od Too Faced, také tie peach a proste ešte dodnes deň ju mám, dala som ju svojej sestre a ešte dodneska stále proste voní a dá sa používať. Ja teraz proste na tie cesty používam iba túto proste malú Anastasia Beverly Hills, lebo to je také skladnejšie a proste väčšinu svojho make-upu som proste musela zredukovať a jednoducho nehať si iba tie veci, čo fakt používam denne, ale fakt akože vždy, keď počujem tú pesničku, poviem mi to dá. Jednoducho, kto vie, ten vie a ani to nemusím proste viacej vysvetľovať. A ešte by ma zaujímalo, že či aj mám na TikToku vyskakuje taká, že nostalgia 2016, lebo ja vždy, keď otvorím TikTok, tak proste všetky veci, čo tam mám, sú ohľadne nostalgie 2016, všetky tieto beauty produkty, proste móda, aká sa vtedy nosila, také tie čokre. Proste ja si pamätám, že som mala 3, jeden taký čierny, jeden taký starorúžová farba, to bolo úplne extrém
Teda ja to mám úplne spojené s tou érou, proste baby pink, baby blue, proste úplne fashionové outfity, proste IG baddies, proste parochne, farebné vlasy. Ja som dokonca mala aj fialové vlasy. Som si raz nafarbila takou akože semipermanentnou farbou, ale bohužiaľ dopadlo to docela failom, lebo nakoniec sa mi tá fialová vymila, ale do zelenej. Takže som vyzerala, alebo do zelenej, také do zeleno-modrej, takže som vyzerala ako taký vodník a to boli časy. By the way, takže ak ste dlho nepočuli tú pesničku od Kylie, tak si to pustíte aj s tým videoklipom. Extrémna nostalgia sa vo vás pustí a skoro to bude proste dekáda, čo odvtedy prešla, vôbec mi to tak nepríde. Ale zároveň fakt akože veľa vecí sa odtedy udialo a aj zmenilo, ale proste, že príde mi to, že vlastne jasné, už prešlo veľa rokov, ale zároveň to bolo proste včera, alebo proste teraz si pamätám, jak som bola, ja neviem, druháčka na strednej a úplne proste som bola z toho totálne odvarená a pav, takže fakt ako wow. No a boh vie, čo by bolo zo mňa, keby som si vtedy začala nahrávať tie YouTube videá na tie make-upy. Ale to sa asi nikdy nedozvieme. Takže máme večer a ja nás idem baliť. Tuto z tejto komórky idem vybrať kufre. Tak toto tu máme. Toto je prvý kufor na kávovar. Ten má svoj vlastný. A potom máme jeden. Tuto máme prádlo. A druhý. Je dosť možné, že táto časť bude pomerne chaotická, ale to nejako zvládneme. Každopádne, toto je v podstate špinavé prádlo, ktoré musíme dať na bali oprať. To sme nestihli. To posuniem sem. Tu máme takto kufre, v ktorých sa asi niečo nachádza. Toto je jeden, ten je Eddieho a tento lesklý je môj. No a postupne v podstate idem vybaliť všetky veci najprv tuto z tých skriniek. Všetko dáme nejak na jedno miesto, hore máme oblečenie. V kúpeľni máme nejaké veci a asi to robím tak, že najprv skúsim pobaliť seba. Musíme sa pobaliť tak, aby sa nám to zmestilo, že každý kufor môže mať maximálne 30 kg. Tuto ten kávovar má nejakých 11 a ešte môžeme mať dve vlastne také tie príručné batožiny do 7 kg, takže to si ja berem túto veľkú kabelu, kde budú notebooky a všetky tieto veci. A Eddie si bere takú jednu tašku do ruky. No a Eddie mi dneska bol ešte kúpiť pri jeho výprave, ak išiel do barbershopu, takúto SD kartu, ktorá má terabajtovú pamäť, takže shoutout, ďakujem Eddie za túto kartu. Myslel na mňa a ja budem môcť natáčať ešte viacej obsahu, bez toho, aby som furt musela riešiť, že mám plné úložisko, takže za toto som extrémne rada a v podstate už hneď to začínam používať, takže zatiaľ z toho hodíme sem. Takže začneme najprv týmto. Ja tento náš statív veľký takto zložím. Už teraz som vyčerpala, ale nie takto. Dobre, toto sme odmontovali. Super, teraz zložíme tento statív. For real. Takže celý statív dokážeme dať vlastne do takéhoto kompaktného niečoho, čo už je docela lepšie, takže to máme pripravené. A tuto máme našu natáčaciu časť, takže ja si takto toto osmo zložím a to si hodíme do obalu na osmo a vlastne všetku techniku nejako dáme do obalov a podobne. Toto si beriem so sebou na letisko, takže to dáme takto bokom. Toto by som asi že odmontovala, ale iba to svetlo. Dobre, dala som to ešte takto nižšie, aby sme sa ešte lepšie videli. Takže ja som si objednala butter chicken, takže za chvíľu mi dojde fakt veľmi dobré jedlo. Extrémne sa na to teším. No a teraz mi vypadol jeden hovor, takže máme čas niečo pobaliť. A my sme práve mali, predtým sa nám stalo, že sme mali taký statív práve na toto svetlo a bohužiaľ proste sme ho museli nechať letecky ísť v podpaluby. No a čo sa stalo s tým, bolo to, že nám ho stratili. Lebo on bol docela taký väčší, že sa nezmestil do kufru, takže išiel ako samostatná batožina. No a proste už
neprišiel, takže asi, neviem, niekto si ho buď zobral, alebo sa to tam proste nejako stratilo a nemali sme už tedy moc čas to nejako riešiť, ponáhľali sme sa, takže proste to zostalo nedoriešené. No a potom sme používali, že sme to barziak lepili s páskou, to svetlo tam, ale práve podarilo sa nám tuto v Bangkoku nájsť takúto špeciálnu súčiastku, kde môžeme proste takto pripevniť svetlo a zároveň tam mať aj mobil, alebo prípadne nejakú kameru, takže fakt akože veľmi dobrá vecička. Toto presne nám to tam pomohli napasovať. Jedno bolo z jedného obchodu a tuto na toto svetlo nám vlastne stratili takú časť, ktorá je špeciálne iba pre túto značku. Proste, že sú také 3 zubce, hej, a väčšinou bývajú všade iba 2. No a jeden pán nám to tam pomohol, že tak zmačkol s takými kliešťami, narval to tam a proste celé to zašroboval a zachránil nás, lebo my sme to nemohli do ničoho napichnúť a vždy sme to tam museli paskovať jak totálny magori. Takže to nás docela zachránil. No a môžeme to ďalej používať. Toto je taký statív, že si to človek môže dať niekam na stôl a toto proste nejako ohnúť. Ja som toto používala hlavne na nailsy, na natáčanie nejakých nechtových vecí, lebo to som robila vždy za stolom a dalo sa to vždy docela pekne ohnúť. Tuto máme svetlo, ktoré je také farebné, takže to už to je tam v tom obale. Toto je obal na toto druhé svetlo. Tým, jak cestujeme veľa, tak môžete vidieť, aké je to šalátové vydanie, takže asi plánujem nám urobiť nejakú takú peknú, takú jak taštičku alebo proste organizár na tieto technické veci, kde bude všetko, mikrofón, svetlo, malé svetielka a tak ďalej, proste nech je to také trošku praktickejšie. Toto môže ísť do koša. Tuto máme peračník, takže tam musím pozbierať všetky perá, ktoré sa nachádzajú po tomto byte. Takisto baterky v podstate musia ísť hore do lietadla. Nemôže to ísť dole do tých batožín, lebo nás minule zastavili a my iba, že proste, že nič tam nemáme v tom kufri, čo by tam nemalo byť. No, ale boli tam proste tieto baterky, takže to treba dať vždy pozor, čiže jedna, druhá plus externá. Tuto máme drona, takže to proste pôjde normálne do kufra. Tuto je handra na tabulu. Tú tabulu budem musieť ešte zotrieť, takže to si asi necháme tu. Toto je výborný statív, v podstate pricucávač, čo môžete dať niekam takto a drží. Teraz zrovna takto to tam človek dá. Nedrží to úplne na všetkých, ale drží to tam, vidíte. Takže takto to proste drží, potom to takto dáte preč. Takže výborná vecička. Sú ešte nejaké nabíjačky, štekre, kábel, to je na Apple Watchky, tie furt nosím so sebou v kufri, ale jednoducho vždy ich zabudnem nabiť a toto je vlastne na tú tabulu originálne zotieratko, ale z nejakého dôvodu sa proste ujala táto handra. Tuto sú nejaké zošity, no tu mám iba nejakých pár poznámok, ktoré si naskenujem do mobilu a letí to. Super, takže toto máme vypratané, toto ja si potom naskenujem, takže to necháme tak. A tu mám ešte jeden statív, takto na mobil, to je zase také praktické, keď človek pracuje, že si tam hodí mobil. No a tu sú ešte nejaké lístočky, tu je ešte jeden kábel, toto je všetko hotovo. Výborne, všetky úlohy splnené, toto ide do koša. Túto časť bytu máme vypratanú, ja si to dám vždy takto na zem a potom to postupne upratujem do kufra. Väčšinou je to tak, že každý má nejakú svoju polku kufra, kde má oblečenie a do Eddieho polky dávame techniku, do mojej polky dávame väčšinou kozmetické produkty a takéto blbosti. No a na tomto poschodí ešte vlastne nás kúpeľňa čaká, takže ideme sa teraz presunúť do kúpeľne a vybereme tam zas na tú kúpeľňovú dosku všetky tie veci z kúpeľne, čo sú tam. Takže poďme na to. Tak, ja vás vítam po pauzičke. Hovorila som, že si idem iba odbehnúť, ale nakoniec sa z toho premenila v úvodzovkách pauza od natáčania asi na 2 hodiny, lebo niečo som tu práve ešte skenovala. Potom zrazu vidím, že iba proste už mi začal hovor, tak som rýchlo letela na hovor, ktorý trval asi 2 hodiny. Najviac sa to pretiahlo a medzi tými došlo to jedlo a už som fakt, že hladná ako vlk, takže ideme to zjesť. A ja si to takto otvorím. Objednala som si teda butter chicken, voní to výborne a dala som si k tomu klasický v podstate tento naan.
To položím na toto a ideme si to zjesť. Tak toto vyzerá, neviem, či je to vidieť, ale má to dosť takú dobrú konzistenciu a sú tam v podstate takto kúsky mäsa. Tak toto vyzerá, nechcem to tu úplne vykydnúť. Voní to veľmi dobré. A chutí to tiež veľmi dobré. Takže ja si to idem spapať a potom sa pustíme ďalej do balenia. Dnes už nemám žiaden ďalší hovor. Takže v podstate stačí už sa iba napapať a proste začať baliť. Vlastne máme ešte jeden hovor s našim novým členom tímu, ktorý vlastne po celom dni taký ako keby zhrňovací, kde si povieme, čo sa dneska stalo, dáme si nejaké feedbacky a tak ďalej. Takže to ešte budeme mať o 11. tuto nášho času, o 6. českého. A potom proste už sa musíme začať baliť a už teraz som unavená, takže neviem, ako to potiahneme ešte do tej 3. A v podstate potom celú dobu ešte na tom letisku a tak, no. Držte mi palce, toto bude ešte veľká jazda. Takže teraz sme v kúpeľni a ideme vyložiť kúpeľňu. Ja si začnem týmto. Tu mám nejaké štipce, tento je rozpadnutý a asi sa mi ho nepodarí opraviť, takže ten asi vyhadzujem. Tu máme nejaký opalovací krém, ďalší štipec. Produkty na vlasy. Tyčinky do uší. Ja som extrémne obsessed čistením si uší. Neviem, či niekto iný tiež má takúto záľubu, ale ja si milujem čistiť uši a robím to strašne často a som tým posadnutá doslova od malička, čo je docela divné, ale je to proste pravda. Sú nejaké kozmetické. Tuto zase na tej druhej strane má svoje veci Eddie, takže nejaká skincare. Takto, tu sú nejaké gumičky od vlasov. Ja mám inak vždy z tohto balenia a sťahovania proste strašný stres, lebo sa bojím, že sa nebudeme zmestiť do kufrov. Takže snáď sa nám to všetko podarí a tuto vlastne dole mám takto make-upovú taštičku. Tu si beriem asi hore do lietadla. Veci na vlasy. Tuto mám ešte svoje Nailsies Overnight Blowout. Ja si to vždy všetko proste vyložím a postupne to tam začnem ukladať. A tu mám ešte dve takto beauty taštičky, kam pôjde väčšina vlastne tých produktov. The ocean today, our promise will not fade. I would find a peace of mind. I would drown within your lies. There's no way this dies. Girl, you're all that I need. Girl, you're